Je to tu, 1. maj, pipky majú prísť za týždeň a ja som ešte ani začal robiť kurín. Dobre, nie, trošku som začal, ale dneska je to videjko, kde natočím možno, jak urobím kurín. Ešte není, som zvedavý, jak to dopadne. Držíme si palčeky. Maminka, chceš aj ty niečo pozdraviť? Moju širokú základňu. Krásne počasie, čo? Až sa nechce veriť, takže takto úžasne. Anyways, dám, že status predtým a potom dám, že status potom. Toto je status predtým. Idem head stade. Je tam nič, je tam staré ohnisko. To ohnisko tam nechám, lebo oni vraj majú radi také, keď sa tam budú môcť v popole popoliť a zbavovať sa parazitov. Dokonca im tu nechám aj tieto staré pne, lebo v tom bude kopec všelijakých chrobačíkov, ktoré budú si môcť lúskať. Tu sú moje pipulienky. Nážraté oddychujú. Dobre, princíp je taký, že tu okolo je celý betónový základík. Tam sa nebojím žiadneho podhrabávania. A tu dookola, jak pôjde pletivo, vlastne veľkosť bude, že 2,5 x 5 metrov, čiže dohromady nejakých 12,5 metra štvorcového budú mať vnútorný výbeh. A vonkajší výbeh bude ďaleko väčší teda. A tu okolo, jak to pôjde, tam, tak nejako, nevidím, neorientujem sa, je to úplne jedno. Dám také pletivko na zem, pol metra. A to vraj pomáha, aby sa nepodhrabali. Lebo princíp je taký, že príde kuna ku plotu a začne podhrabávať a tam nájde pletivo v zemi, tak sa nepodhrabe. Som naštudoval YouTube. Tak takto nejak by mal vyzerať bočný pohľad na kurín. Snad sa to podarí. Ešte tam dám nejaké zavetrovania. Neviem, či to je správny výraz. Tak volal mi pán Lovaš, že už mám hotové, že už zajtra si mám prebrať kurky, nosnice, tak som musel trošku pridať na tempe a teraz momentálne čakám na 5 kamarátov, čo mi prídu pomôcť zdvihnúť strechu. Tu momentálne to vyzerá takto a mám tu strechu, potrebujem dostať sem hore. Ale myslím, že keď to budú 4 držať a ja to budem šrúbovať, to pôjde dobre. Uvidíme za chvíľočku. No, konečne sa mi podarilo plus minus provizorne dokončiť rýchlo kurín, teda výbeh, aby som mal kam vypustiť pipušky, lebo už som ich bol ráno zobrať. Ale tento, čo som pre nich pripravil výbeh, mi ráno povedal, že to je riadna blbosť, lebo tým, že oni nevedia, že sú tu doma, tak by mi v momente niekam uleteli a už by som ich nikdy nechytil. Takže som to rýchlo musel nejako robiť provizorne hociako, ale už to je zo všetkých strán zavreté. Táto strana, tak tu má byť normálne kurín aj so všetkým, čo tam má byť, takže to ešte nie je dokončené. To je len provizorná doska. No, kúkaj, že aká automatika. A tu sú pipušky. No čaute, kočky. To bude váš nový domček. Dúfam, že až tak hore veľa neviete lietať. Teraz, keď tak na to kúkam, tak to zase není až také bulletproof. Dobre, ešte na chvíľu ich zavriem. 5 minutes later. Dobre, už tu není žiadna džúra. Už ich môžem s čistým svedomím vypustiť. Pipi! Pipky. Idem vám doniesť vodu a žrádlo. Prežili ste. Teším sa.
Ahoj, Lilinka. Čo povieš na video? Pípunky sú zlaté, ne? Nádherné, tie sú krajšie. No však to ideme teraz natočiť. Môžem ísť dve? Ale aj tak Adam, to je najkrajšie. Najkrajší. Chceš, aby ťa trošku okakala? Šimon, nerobím zlé. Potrebujem, aby sa dožili chvíľu. No ale princíp je, no môžeš. Ale Počkaj, ale Adam tam... môže, pozor, hlavne tieto. Už iba toto nadvihneš a ideš dovnútra. Idste preč. No hlavne, aby sa nevošli oni, no. Naše pípunky sa už trošku... Už sa trošku rozkúkali. Takže ďalší deň. Ale Šimon nech sem nechodí. Lebo on ich bude strašiť. Už ich ide, pozri, už ich straší. Šimonko, pôjdeš von. Nie. Opatrne. Krásne pierko si našla. Tak tu predstavujem teda všetkým mojim miliardám subscriberov Žovky a Hanky. Toto je Žovka, toto je Hanka, toto je Žovka, toto je Hanka, toto je Anička. Môžeme skúsiť pohľadkať? Tam je zase, Anička nie je chodík strašiť. Žovka, Hanka. Ja som ich chytila. Dobre, a teraz prestade, lebo už ich strašíte. Poďte von. A tu je Šimonko. Šimonko, ahoj. Tam nemôžeš vidieť. Poď von. No poď Anička von. Poď von. Poď von, Anička. Choďte hec, tade. Šuš. Šimonko, čo robia kurky? A čo robia? Čo robia pípušky teraz? Pupočky vodou. Pupočky, papa. Pupočky vodou. Pípušky pijú vodičku, že? Pípušky pijú vodičku. Ty si taký krásny, najkrajší, áno. Hej. A to sú pípušky. A teraz dáme pípuškám zrádlo. A začína to. Nie, nepolievaj to. Tam majú ešte vodičku. Také sú strašne veľké. Kúkaj, jak sa trasú, vidíš to? Lebo sa chcú nažrať čo najviac. Čo tam majú v hentom?